Pán prezident, stávajte, už je ráno. Nejaký je mäkký, taký to nezvykne byť. Veď tu ani nie je. Počkať. Ani tu nie je. Tak sa mi zdá, Pechalová, že prezident nám znova utiekol. Toto nemyslíte vážne, Kašiar. Za toto si zodpovednosť odniesiete sám. Ja za toto zodpovednosť nenesiem. Ja som vás varovala. Ja som vám hovorila, že nám z Letohrádku utečie. A vidíte, už je to tu. Ale sa mi tu nerozčulujte, Pechalová, že kto bude zodpovedný. Ja som profesor, áno, ja musím vedieť, kam umiestniť prezidenta. Ja som uznávaný psychiatr. Vy ste čo vyštudovali, á? Ticho, počkajte. Milí moji chrobáčikovia, hoviete si tu v teple a ani neviete, čo to je bojovať s krízou, prijímať prezidentov, učiť sa naspamäť prejavy. Vedzte, je to hnus. Nevydržím už dlhšie. V úrade dobrovoľne sa ho vzdávam. Netvárte sa tak, ja vám za to nemôžem. Sami si za to môžete. Aha, tak, sami si za to môžete. Ďakujem profesorovi Kašiarovi, tajomníčke Pechalovej, že sa o mňa starali. Pozdravujem ho. Celé to stiahol. Nemôže byť ďaleko. Pán prezident, prosím vás, kde ste? Ukážte sa. Pán prezident. Haló. Vybežte tadiaľ, ja pôjdem tadiaľto. Zadu sa stretneme. Tak nič, no tak zvoláme tlačovku a vyhlásime pátranie. Tak je to dať, čo som nezažil ani za bývalého režimu. A to som to za bývalého režimu zažil veľa. Ani by ste neverili, čo všetko som zažil. Tak je dačo by nenapadlo ani choromyselného imbecila. Ani keby ich bolo viacej. Je to už 30 rokov, ale spomínam si, ako keby to bolo včera. Na západ, do Heimburgu vás nepustili. Všade sami agenti. V kontrarozviedke vtedy šéfoval kapitán Mlieč. Keď si na to spomeniem, ešte dnes vyjde rozum zastať. Taký som z toho nejaký, ja neviem, celkom ma to... Au! Kto tam? To som ja, kapitán Mlieč. Osvieť si tvár. Nesvieti mi baterka. Nejaký pohyb, poručík. Nie, len volajaké čudné svetlá na oblohe. Svetlá na oblohe. Barica, ja viem, že je zima, ale toľko ste chľastať nemuseli. Nechlastal, len za jeden som je za jeden. To ste ako prestrojení. Za padnuté lístie na deke. Barica.
Pozeráte po svetlách a zatiaľ sa vám mohol Ladomír Jančo hoci kde prešmyknúť pomedzi prsty. A to je kto? To nechcete ani vedieť. Odporný človek, bez chrbtovej plutvy. Majú mu sem doniesť akési transportné zariadenie. Neviem síce kto alebo čo to je, ale viem, že to má byť dnes. Vezú sa v tom s ním aj Kašiar a Teliarová. Neuveriteľné. Máte svetlicu? Mám. Dajte. Trochu poplašíme, možno vylezie. To vyzerá ako konšpirácia. Počkajte tu. Počkám. Kašiar, ste doma? Kto je tam? Jančo, mám pre vás tú slučiarsku. Nebláznite. Vážne? Ako to funguje? Možno to nepochopíte, ale nebudete tomu rozumieť. Nič sa nepýtajte a berte. Nesledovali vás? Asi sledovali. Ja už budem bežať. Nazdávala som sa, že sa to uhasí. To sako som si kúpil ešte v Sládkovičove. Zajtra som mňa mali ísť na výročnú schôdzu. Keby ste sa nenahnevali, mám takú blúzku, elegantnú. Kde by som vás našiel? Robím v zelenine na rohu Polnej. Nájdete ma tam každý pracovný deň. A ako sa voláte? Tereza. Mňa volajú Michal. Michal Klinár. Ale vravie mi len Michal. Ja to musím skúsiť. Poďte, je to v skutku dobré. Aj to dobre robí na pokožku. Nedbám, skúsim.
Predstavte si, pani Valachová, už znova som nepovýšil poručíka Baricu na majora. A už znova na mňa pripravuje atentát. No to je už priveľa. 4-krát som mal byť majorom a stále nič. Len špinavá robota. Keď hentoho zlikviduj hentoho, ja to zatreň. Barica kupredu. Vykonám. Viete, pani Valachová, nezavidím Jančovi, že po mne Barica znova ide. Každého hra odstráni. Aj keď nechce. Len sa pritom nesmie vyplašiť, ako väčšinou vždy. Ináč je to veľmi jednoduchý človek. Keď chcem niekoho odstrániť, tak ho pošlem tam, kde mám ísť ja. A Barica sa už o ňo postará. Tak si aspoň tie svoje škúty poumýval. Zatiaľ to veľmi nevyšlo, ale raz sa to podarí. A zdá sa, že to už bol. Žijete bez strachu? Pravda, znovu sa trochu vylakal. Teraz na ňo hlavne treba citlivo, rozumiete? Ako to spraviť? Pani Valachová, práve som vymyslel taký plán, že taký plán by podľa mňa nemohol ani niekomu napadnúť. Kde si bol? Veď je už noc. Volá ti kapitán Mlieč. Mal som pracovné povinnosti. Počúvam, Barica. Barica, prosím vás, kde ste sa toľko flákali? Bol som v cirkuse. No to sa na vás aj podobá. Okamžite príďte. Predstavte si, znova ma chceli zastreliť. Áno, áno. Dobre. Nečakaj večerov. Česť práci, Barica. Česť. Som presvedčený, že to bol ďalší z Jančových špinavých trikov. Áno, aj mňa to napadlo, keď som bol v cirkuse. A tiež mi napadlo, že by som vás mal strážiť. Tak som tu, súdruh kapitán. Vy ste znova chceli byť iniciatívni, pravda, Barica? No. Pani Valachová vám uslala vo svojej hostovskej izbe. Toto si hoďte na seba. Vykonám, súdruh kapitán. No prosím. Ináč ten Barica je síce jednoduchý chlapík, ale v hlave toho veľa nemá. Veď už len ako chodí. Veď to nie je ani na smiech. Aj minule stretol ma major Gajdoš a keď ho videl, tak mi hovorí: ale my nie sme ústav, Ernest. A ja mu na to: pravdu máš, Gajdoš, pravdu máš. A čo je veľa, to je veľa. Dobrú váľandu ste mi vybrali, pani Valachová. Makú, za takú minútu budem spať už tak tvrdo, ako ten blbec vedľa. Ja to dokončím. Pozor, pani Valachová, kto mi bude umývať hlavu? Pokojne, pani Valachová, toho súdruha som osobne vycvičila. Ako by som bola čo začul. Stalo sa niečo? Len kľud, Barica. Znova Jančo. Vy s tým nemáte nič spoločné. No, tak to je neuveriteľné, ten Barica. No, viete to. A čo budeme teraz robiť? Musíte ísť domov. Nemôžeme toľko riskovať. Áno. A
Hej, počkajte, Adam, nepôjdete takto po ulici v pyžame. Tu máte, Nate. Toto si hoďte na sebe. No, tak. Vykonám, súdruh kapitán. Vykonám. Zdá sa, že má dosť. Teraz pristúpime k druhej časti plánu. Nevideli ste môj zápisník? Haló? Ladomír Jančo? Tu je Procházka. Počujte, Lado. Hovoria o vás, že ste veľmi dobrý vodoinštalatér. Chcem, aby ste mi prišli opraviť vodovodnú batériu. Áno, zajtra. Presne o 15:00. Konsomovská 4. poschodie. Ďakujem. Česť práci. Tak, a teraz ešte Barica. Nazdar, Magda. Keby ma aspoň raz pochválil, rozumieš? Raz pochválil. Odbáčam. A keď ma zbadali Šuhajda a súdruh Cvrček, vieš, čo mi povedali, Magda? Vy ste mali byť už dávno majorom. Dávno? No a on? Pozri sa. A so mnou len s takým blbcom, rozumieš ma? Čo som je nejaký blbec, alebo čo? Kto tam? Nič tam není. Určite si hovoríte, že tam nič není. Nenechajte sa ale zmiasť a otvorte dvere. Kľaknite si a sústreďte sa. Teraz počúvajte. Pravá ruka vám oťažieva, aj ľavá ruka vám oťažieva. Pravá noha vám oťažieva, aj ľavá noha vám oťažieva. A teraz počúvaj, Barica. Zajtra presne o 15:00 hod pôjdeš do bytu kapitána Mlieča a tam ho priam vo dverách, bez väčšieho rozmýšľania, zneškodníš a spútaš. Keď urobím takto rukou, tak vstaneš a pôjdeš si láhnuť. Ale to není tam vidieť. Takže už som to spravil. Teraz vstaň a choď si ľahnuť. A dopraj si veľa živín, aby si sa vedel koncentrovať. Dám ti to takto k dosáčku. Ty si ale poklad. Keby som mala viac času, tak by som aj navarila. To vieš, dneska musím referovať o plnení plánu. Čo to bude? Červená dyňa? 4. Zabalím vám ich. Netreba. Zjem ich hneď tu. Potrebujem živiny, aby som sa vedel koncentrovať. Koľko je hodín? 2:30 aj 5 minút. No to, aby som jedol rýchlejšie.
To som ja. Ľadomír Jančo. Poďte ďalej, nie je zamknuté. Dobrý deň. Tak, Viete, ja veľmi neviem opravovať vodovody. Raz som to skúšal, nedopadlo to veľmi dobre. to nevadí, kúpeľňa je tam. Tak to skúsim. Úradom pretlača informácie Jozef Dano, ktorý po 25 rokoch života v emigrácii požiadal je návrat do vlasti. Pán Procházka, ale vám vodovod ide. Ja viem, to je v poriadku, sadnite si. A prečo? Je pekné počasie, trošku si posadíme. Neviete, koľko je hodín? 14, 59, aj pol minúty. Takže už len pol minúty a je to. Čo? To vás už nemusí zaujímať, Jančo. Dáte si koniak? Pani Valachová, prosím vás, doneste intenzí koniaky, čo som tam pripravil. Jančo, prosím vás, nemôžete ísť otvoriť, ja takýto zamydle nechcem tam chodiť. Môžem. Môžem. Idem. Nestojte tu ako také poleno, za ním. Ahoj. Čo je vám? Haló? Haló? Bež domov, dievčatko. Toto nie je pre teba. Haló? A nehovor rodičom, čo si tu videla. No tak. Vidíte? Tak sa to robí, Barica. Prečo ste to spravili? Je to moja občianska povinnosť. Ako sa voláte? Plynár. Vy ste veľmi obdivuhodný človek, Plynár. Tohto Janča sme už dávno chceli. Stúpaj, súdruh. Takých ľudí, ako ste vy, by sme potrebovali celé priehrštia. Zajtra prídete ku mne, na bezpečnosti vás čaká. Pamätajte si to. Slúžim strane. Čest práci. Tak, vyskúšame, čo je vo vás. Či môžete byť riadnym príslušníkom nášho zboru. Odteraz budete každého sledovať a všetko si budete zapisovať. Je mi jedno koho alebo čo, ale nesmie vám utiecť ani slovo. Ako napríklad tu Baricovi. Výborne. Blok, papier. Samozrejme. Keď vám dojde papier, tak si budete zapisovať na ruky, na sako, na lítka, na ksicht. No mali by sme nájsť spis Borivoja Teliara. Ja viem, Barica. Zajtra príďte. Čest práci. Slúžim práci. Čest. Ja vám poviem, ako ďalej. Ale Teliarov spis je tam. Ja viem, ja som vás iba skúšal. Čest práci, súdruh kapitán. Dobré ráno, Barica.
5:30 dávno preč a vy nikde. Bol som so súdružkou Magdou. Prosím vás, spravte mi aspoň kávu. Kávu? Akú kávu? No normálnu, zrnkovú, no. Zrnkovú, jasné, zrnkovú. A ako? No ako obyčajne. No, ale... Kapitán, ja som vám kávu ešte nikdy nerobil. Raz chcem, aby ste pre mňa niečo spravili. Iba raz chcem, aby ste pre mňa spravili jednu vec. Kávu. Ale vy, čo spravíte? Nič. Súdruhovia, stoj v mene socializmu! Ale som vás dostal. Ležal som tu celý čas pod divánom a zapisoval som si. Najprv nič, potom keď ste sa vrátili, tak ste povedali. Súdruh Barica, idem domov. Súdružka Valachová mi umie hlavu. Keď ma chce niekto zastreliť, pokojne zavolajte. A súdruh Barica na to. Dobre, súdruh kapitán, idem ja, len ešte pozatváram okno. Keď ste odišli, tak potom bola dlho tma, no a teraz ráno ste hovorili o káve. Vy ste vykrikli, stoj v mene socializmu a vy na to, že stačí. Stačí. To stačí. To je výborné. Zdá sa, že sme vás podcenili. Súdruh Plinár myslí dosť dopredu. Barica, prosím vás, ukážte mu všetky veci, papiere a spisy, ktoré potrebuje k práci. Zajtra nastupuje. Samozrejme, rozkaz, súdruh kapitán. No tak poďte, súdruh Plinár. Pozrite sa, Plinár, no tu mám jeden mikrofón, tu máte mikrofóny, poznáte. Toto je ten oný Dovreckový do tohto Dovrecka. Vzdialenosť a toto hlasitosť, intenzita od posluchu. No a tohto sa radšej nedotýkajte, lebo budete v piči. Tak čo? Otvárali ste tú krabicu? Áno. Takže ste videli tú hlavu? No aká je? Áno. To som nemal. Neviem. Tak to bola atrapa. Ešte mi toto podpíšte. Kvôli evidenčnému číslu, inventáru, DKP. Dole? No jasné, že dole. Odkedy sa podpisujeme hore, nie? Vlastným menom ešte nemáte pridelené krycie. A zapamätajte si. Robiť s nami to nie je medlízať. Raz, dva. Takže ten naivný dlhovlasý Jamborský chcel už znova emigrovať do Deru. Výborne, Plinár. Robíte pokroky. Bajza, Horák, Hermanová, Medveď, snažíte sa. Robím si len svoju prácu. A čo keby vám ju chcel niekto sťažiť? Ha?
Trénoval som judo celozávodne. No dobré, tak sa na to trošku pozrieme. Sily máte za troch. Ešte 2-3 lekcie a mám z vás strach. Viete, nechcem, aby to vyzeralo nejak nevhodne, ale nemohli by ste nás prísť pozrieť na obed. Tereza urobí vývar. Rád. Aby som nezabudol. Tu máte odmeny. To vám poslal major Žitovan zo Mzdového. Slúžim socialistickej vlasti. Už ide. Akcia. Neboj sa, ja ti neublížim, malá. Ostaň. To máš za to, aby si druhýkrát vedel, koho máš spraviť majorom. Dokrútiť vpred! Čas práci. Čas práci, Michal. Prepáčte, spadol som do kanálu, ale hovorím si, aj tak idem na návštevu. Veď za to nič nedám, pravda. Ešte by sa urazili. To je v poriadku, slečná, neotvárajte. Tu máte ručník, súdruh kapitán. Smelo použite toaletu. Urobte si povôli. Vsadil by som sa, že je za tým poručík Barica. Len tak medzi nami, dávajte si pozor. Na mňa je prikrátky, ale vy by ste nemuseli vyviaznuť. Chce byť majorom. Nepáči sa mu, aký ste bystrí. No? Nech sa páči, sadnite si. To je vôňa. Keby ste tak videli, čo všetko bolo v tom kanále, keď som tam dneska bol. Som si na vás spomenul. Rovno sa vás spýtam, nechcete byť major? Áno, áno. Dobre, to som rád, ale najprv musíte si pozrieť toto. Sú také materiály, trochu sa mi to rozmočilo. Táto fotografia znázorňuje profesora Kašiara. Tu je docentka Čeliarová. Ona s ním spolupracuje, s profesorom Kašiarom. A oni spolupracovali aj s Jančom ináč. Aj s Jančom spolupracovali. A tu je Čeliarová. To je profesorka. A tu som spravil nákres transportného zariadenia. Na ktorej časti som aj šrafoval. Podľa dosavadných informácií som to vypracoval. Však, prepáčte, poďte sadnúť sa vedľa. Tak. Tuto máme. Kukaj plinár. Z tohto je úplne jasné, že sa jedná o transportné zariadenie. Kašiara Čeliarová teraz sú na chate zo Slovenskej akadémie vied a tam pracujú na tomto transportnom zariadení. Bude to na transport nejakých stavebných materiálov a zdá sa mi, že by to bolo dobré trochu skontrolovať, lebo tu čosi poriadne smrdí. Jasne, rozumiem, výborne. Tak čo, idete do toho? Idem na to. No skvelé. Zajtra preberiete nejaké zariadenie technické a vybavenie na vašu špionáž. A nebude to medlízať. Slúžim vlasti. Tak v tomto magnetofóne je tajne zabudovaná miniatúrna mikrovysielačka.
Na mikrofón, to zapnete a môžete vysielať. Ale jednu vec si pamätajte. Keď vysielať, tak vždy vo vodnom prostredí. Len vo vodnom prostredí. Rozumeli ste ma? Vo vodnom prostredí. Inak by sa s vami kontrašpionáž nemaznala. Tak toto je auto, ktoré je v podstate auto, ktoré je jedno z najutajnejších z našeho arzenálu. Ono síce nevyzerá nejak slávne, ale to nevadí. Riadenie, prevodové vstupne, plyna. A plynára. Dajte mi na ňo pozor. Jasne, súdruh kapitán. Motory ma brali už od detstva. Tak zlomte vás. Pak vystřídáme postoj a budete dělat úklon vlevo. Připraveni? Michal? No? Úklon. Ja nechcem, aby si chodil do tej akcie. Ja z toho nemám dobrý pocit. Janča si síce chytil, ale kašiara Teliarová, to bude náročné. Nič sa neboj. Bol som na dvojtýždňovom kurze výcvikovom v Leviciach. Mám od teba strašný strach. Tak už nepláč. Ja sa ti vrátim. No tak už nepláč. No. Ukáž, že sa vieš smiať. Ako vtedy na jarmoku. No, dám ti chleba. No vidíš. Tak. Veď ty mi stúpiš na lep. Plynár. Na plynovom pedáli. Čo to? Neviem brať. Zrýchlujem. Sa mi celá topánka zlepila. Aj šňúrka sa mi zhrčkla. Toto nevytočím. Vy to čo robíte? Kto je na ústredí? Keď ja nebudem major, tak nikto. Len nie tak rýchlo, Barica. V aute si sa neprilepil, ale to ti nepomôže.
Nebojte sa, nie je mŕtvy, iba spí. Moja uspávacia šípka ho skolila. Dovoľte, aby som sa predstavil. Som profesor Kašiar. Okrem iného sa venujem aj ornitológii. Predtým som sa venoval skúmaniu pachových vlastností výbušnín. A vidíte, odniesol si to môj nos. Momentálne krúžkujem dropy. Práve teraz sa neresia a tiahnu. Dropy tiahnu. Ja som súdruh, Michal Plinár. Som stavebný referent z Novák. Prišiel som preveriť výskum. Predpokladal som, že sem niekoho pošlú. Robíme tu aj s profesorkou Teliarovou výskum na transportnom zariadení. Hneď vás tam zoberiem, len musím vypustiť tohto krásavca. Prepáčte mi, že som taký smelý, ale čo to máte na obuvi? Škoda reči. Len si niekto myslel, že keď neuberiem, tak neuberiem. Teraz je zavalený inou prácou. A radšej si, Kašiar, prejdime hlavný bod výskumu. Bod po bode, krok po kroku. Tak, ako by som vám to vysvetlil? Rozumiete kvantovej fyzike? Samozrejme, však som doktor, prejdite k veci. Takže, ten prístroj vytvorí pred sebou také pole, v ktorom sa ľubovoľné predmety rozložia na miniatúrne častice, ktoré sa prenesú do paralelnej dimenzie a nakoniec sa znovu objavia na zvolenom mieste. Je to celkom jednoduché. Ja som pôvodne ornitolog. Hneď som to pochopil. Zaujímavé. Kto to vynaliezol? Ťažko povedať. Najväčšiu zásluhu na to má asi docent Ladomír Jančo. Chudák. Stalo sa mu niečo? Záhadne zmizol. Pred časom. Nikto nevie, kde je. Taký dobrý docent to bol. Naozaj. Je mi to ľúto. Slúbil mi, že zohná súčiastku do našeho prístroja. Aj zohnal. Nestihol mi však povedať, odkiaľ. Je to taká guľa, ktorá sa vkladá do toho prístroja. Neviem to pochopiť, ale nerozumiem tomu, že čo to je. Ako keby to ani nebolo odtiaľto. Výborne. Zdá sa, že sa nám pomaly všetky nitky zbiehajú. Tá šmerala sa zase musí kúpať 3 hodiny. Šmeralovej dajte pokoj, keď sa mi sprchuje. Poďte, musím vás predstaviť. Toto je docentka doktorka Teliarová. Toto je pán kontrolór Novák z Plinár. Plinár z Novák, kontrolór. Pani doktorka má aj manžela, Borivoja Teliara. Je práve v pivnici. Nechcete sa ísť pozrieť do pivnice? Nie. Radšej si pozrieme, čo ste vyskúmali dosiaľ na transportnom zariadení. Chcete ku príkladu premiestniť 5 tón cementu. Dáte to pre transportné zariadenie, bum, a je to tam. Nemusíte to týždeň prevážať na nákladnom vozidle. A môžete to prevážať ten materiál aj na veľké vzdialenosti. Dokonca cez prekážky, cez rieky a tak ďalej. Môžete tým previesť čokoľvek. Aj kvádry? Aj. Aj tehly? Aj tie. Aj tvárnice? Hravo. A čo keď mi začnú horieť? Čo keď vám začne horieť? Šaty. Čo keď mi začnú horieť šaty? To je Teliar. Ináč je veľmi vtipný. Je s ním sranda. Tak čo, Borivoj? Ako bolo v pivnici? Čo? Nie, teraz vážne, Kašaj. Čo keď mi naozaj začnú tie šaty horieť? Čo potom? Borivoj, ty už nepí, prosím ťa. Pričom mu začnú horieť šaty? Však pri prenose do Hamburgu. On je s nami, alebo čo? Teliar, prestaňte. Tuto súdruh, kontrolór Plinár sa nemá s nami čas kade tade motať. Aký prenos? Ja neviem. Kamže to chcete ísť? Do Warburgu. Známy si kúpil krásny nový Warburg, dvojtaktný. Zavolal nás do Warburgu, my si do ňo sadneme a bude nás voziť kade tade. On si kúpil krásne nové sako, sa nahodil a teraz sa bojí, aby sa mu nevznietilo. Povedzte, Teliar, že vidíte s módou. Ja sa snažím ísť módou, asi ako každý dneska. Musím ísť na chvíľu použiť toaletu. Nie, dobre, to sa mi vrácať. Horej Šmeralová, čo keď je voľa, čo urobí? V mene závodného výboru ROH okamžite ukončite toaletu a odoberte sa do ložnice.
Usmievajte sa, ale ten váš manžel Teliar, to je ale riadny debil. Ja viem. Viete, jak som zbal toho plynára, ja som nevedel, že to je eštebák. Zavolá teraz na ústredie a hneď tu máme 100 fízlov, s tým musíme niečo urobiť. Haló, ústredňa, tu Plinár. Som v vodnom prostredí, vysielam. Chcú posielať. Prepínam. Som v vodnom prostredí. Čo tu robíte? Som vo vodnom prostredí. Hygiena. Nohy. Predpokladal som. Nohy. S dovolením. Ale nie tak pomaly, Plinár. Vidíte, že nepoznáte skratky. Dobre teda, ale mali by ste vedieť, že som študoval judo celozávodne. Hej! Tak tomuto hovorí súdruh Svrček z telovýchovnej jednoty Výhod z Krčmo. Veď to bol otca Krdla, vy hlupák! Už nie je. To mi zaplatíte. Nezaplatím. To som vás ale dosť málo podcenil, Plinár. To ste ale spravili chybu, Kašiar. Tak tomuto sa hovorí výhod stojmo. Strieľajte! Je to nebezpečný judista! Ja sa nesmejem, ja som v šoku. Trénoval u Svrčka. Ale, súdružka Teliarová si chce zo mňa vystreliť. No tak, dajte mi tú hračku. Je to len vzduchovka. Je to judista! Svrčkov chránec! Teliarová, strieľajte! Čo ste sa zbláznili, Kašiar? Okamžite ma rozviažte. Len kľud, Plinár, len kľud. Hneď ako som vás badal, som vedel, že ste z bezpečnosti. Hneď ako som vás badal, som vedel, že ste obyčajný desident. Taký ako bol Jančo. Čo tým sledujete? Ja vám hneď vysvetlím, čo tým sledujem, keď ste na to doteraz neprišli. Pohodlne sa postavím s Teliarovcami pre transportné zariadenie a necháme sa preniesť do Heimburgu. Ste šialenec. O takejto emigrácii budú písať možno aj v Rumunsku. Ste šialenec, Kašiar. Obyčajný šialenec. Je to možné, ale už dnes večer budem popíjať v útulnej krčmičke a do tanca nám bude hrať Elvis Presley. To ma tu necháte na pospas divej zvery? Nebojte sa, vy pôjdete na západ ako prvý. V novinách budú písať Michal Plinár, zradca, emigroval zo socialistickej vlasti medzi prvými. To mi zaplatíte. Očakávate, že vás neudám? Nie, očakávam, že zmiznete. Tie prístroje sa museli zblázniť. Ako to myslíte? Vyzerá to tak, že ten výboj zmenil všetky hodnoty. To sa môže stať iba pri magnetickej búrke.
Ale čo to znamená? To znamená, Teliarová, že Plynár teraz cestuje nie v priestore, ale v čase. Pravdepodobne do budúcnosti. Idem povedať Šmeralovej, že sa nemusí baliť. Šťastnú cestu, Plynár. Hopčak a byťak! Haló, čo je s vami? Hej, ja vám niečo. Ježiši Kriste, pán prezident. Pán prezident! Veď ja vás poznám aj bez fúzov, pán prezident. Pán prezident, ostavili sa aj preboha. Preboha, pán prezident. Našiel som prezidenta. Áno, prezidenta som našiel. Treba ho zavrieť? Mám ho za... Dobre. Pán prezident! Pán prezident! Pán prezident, už volám pomoc, pán prezident. Pán prezident, volám, ja už volám pomoc, pán prezident, pán prezident, pán prezident. Plynár, ste to vy? Ja som videl, že ste to vy. Aj o ňom som si najprv myslel, že ste to vy. Ale teraz, keď si ostatní myslia, že vy ste on, tak som si istý, že vy ste vy. To je úžasné, rozum mi z toho ide zastať. Vy si tu ležíte miesto neho a on si zatiaľ niekde uteká. Kto? Prezident. Kto? Prezident, náš prezident. Pozrite sa na tú podobu, ako by ste boli jeho dvojvaječný brat. Kašľa, vy ste určite drogovali Marišku. Nebojte sa, my všetko vieme. Celkom ste z toho zostarli. Poviem to na výbore. Ale výbor už neexistuje. Je po revolúcii. Kapitalizmus, demokracia. Za pár dní ste v ústave, Kašiar. Kam idete? Za Terezou. To nemôžete. To prečo? Je stará, má o 30 rokov viac. A to ako? Cestovali ste v čase, čo tomu nerozumiete? Keby som nebol taký zaslabnutý. Len sa ukludíte, lebo vás tam zavrie do bláznica. Odkedy som psychiatr prezidenta? Idem za Terezou. Možno ešte pekná. Prestaňte. Viete si predstaviť ten škandál? Prezident si hovoril fúzi a obťažoval dôchodkyňu. A čo mám teraz robiť? Čo budem bez nej robiť? Čo ja som bez nej stratený? Len kľud, Plynár. Ja som vás sem dostal a urobím všetko preto, aby som vás dostal naspäť. Do komunizmu. Nemáte čo si vypiť. Musíme zistiť, kde je ukryté transportné zariadenie, ak ešte existuje. Za chvíľku nájdu prezidenta a všetko to môže prasknúť. A vy ste prečo neušli na západ, do Hainburgu? Hneď, ako sme vás do toho pozadili, udrel do toho blesk. Potom sme si to rozmysleli. A nakoniec nám aj tak zrušili dotáciu. Úplne omladol. Pozrite, ako sa nám krásne regeneruje. Pani tajomnička, ja som taká... Kašiar, pozor. Pani tajomnička, musím sa s vami vážne rozprávať. A o čom prosím vás? Je to už veľmi dávno. Vyše 30 rokov. Pre štátnu bezpečnosť vtedy pracoval istý Michal Plynár. Raz dostal také poverenie, úlohu. Mal prísť vyskúmať, čo sme prenášali tie tehly s tým oným zniešečkou diskreditovali a podajrovať. Bolo to také prenosové zariadenie, dali sa s tým prenášať rôzne materiály. Sa to všetko nejak pokazilo a my sme ho vlastne transportovali do budúcnosti. Takže on sa vlastne ocitol tu a zhodou okolností sa podobá na nášho prezidenta.
Tak, a to je asi tak všetko. To ste čo spravili, kašiar? No, tak. Človek s takouto minulosťou, prítomnosťou. Ale no tak, Pechalová, čo ste nejaká idealistka? Alebo ste to nepochopili? Ja vám dám idealistku, Bibi jeden. Dal som ju vyrobiť z gumy. Prezident ju po mne zvykol hádzať, keď to na neho prišlo. Ale tamtá je pravá. Ste v poriadku? To nič, len ma trochu štrajchlo. Niekto chce asi spáchať atentát na prezidenta. Nás nikto nevšimol. Hej, ale čo keď si niekto bude myslieť, že Plynár je prezident? Myslím, že by sme ho mali trošku prestrojiť. Výborný nápad. Hore, za polom, nad mestom, mám vilu. Tam sa schováme, ukryjeme ho a zamaskujeme. A dúfam, že už zavolá sluka. Neskutočne ste ho prestrojili, pán profesor. Len jedno mi povedzte, prosím vás, prečo ste ho urobili takého nízkeho vzrastu? To je jednoduché, Pechalová. Takto v ňom už nikto nespozná vysokého štátnika. Vy pre mňa toľko robíte, pán profesor. Ja si to nezaslúžim. Ale no tak, kontrolujte sa. Prepáčte, trochu som sa dojal. Celý čas som videl iba peniaze, kariéru, odmeny. A pozrite, ako to dopadlo. Kto vie, čo robí moja Tereza? Stretávali sme sa nad mestom. Nosila takú šatku na hlave, v hociakom počasí. Áno, no tak. Slúbil som, že vás toho dostanem, že vás pošlem domov, tak to aj urobím. A aký je teraz plán? No, dovolal som sa k Slukovi a ten povedal, že prístroj je stále v podzemí Ústavu verejného utajenia v miestnosti B13. No a bude to fungovať? Uvidíme. Sluka povedal, že zajtra ráno bude nad naším územím presne taká magnetická búrka, ako vtedy, keď sme ho poslali do budúcnosti. Ako často býva taká búrka? Tak 3-4 krát za 100 rokov. To musíme stihnúť. Pán profesor, a kedy má prísť tá búrka? Teraz ešte nič neuvidíte. Príde až ráno. Musíme si pristať. Ježišmaria, tam niekto je? Prestaňte si vymýšľať, niekto tam nie je. Ale bol tam? Ja som ho videla. Bol taký strašný. Má také dlhé šedivé vlasy a takú bradu a také zvláštne oči. To bol iba môj odraz v skle. Bolo v nich čosi také hlboké, citlivé. Chodte už od toho okna a radšej mi uvarte nejaké moje obľúbené jedlo. A z čoho? V hladnici už nič nie je. Bol tam iba tento kefír a ani ten tam už nie je. Áno, ten tu ostal ešte od bývalého majiteľa. Nejak škvrka v bruchu. To je ale nadelenie. Mám nápad. Vyskúšame ten váš prevlek ešte dnes v praxi. A ako to myslíte? No, pôjdete na nákup. Ale zapamätajte si, keď sa vás niekto spýta, že či ste prezident, tak poviete, že nie. Ani neviem, ako dlho som ležal pod tým kameňom. Uprostred divokého lesa, bez akéhokoľvek vzdeľovacieho prostriedku. Nemyslel som si, že je to môj koniec.
Bol som totiž čiastočne v bezvedomí. A vtedy sa objavil on. Môj záchranca. Môj dobrodinec. Majster Zôr. Teda aspoň vtedy som si to o ňom myslel, že je záchranca. Priviedol ma do svojho skromného príbytku. Ako dlahy. Použil rozmanité druhy drevín, aby ma dal čo najrýchlejšie dokopy. Veru. Zmietal som sa v horúčkach, ale pomaly som čoraz tušie zrastal. Potom prišla jar. Radostne som zurčal na priedomí s drozofilom a rôznou inou háveďou. A pomaly som zurčal ako potôčik, či čo to tam je. A vtedy som pocítil veľkú potrebu, Plynár. Naozaj veľkú. Vrátiť sa okamžite na ústredie a pomstiť svoju krivdu. Ej, veru, vtedy som už bol pevne zrastený a rozhodnutý. Dodnes ľutujem, že som vtedy neušiel. Kam ideš, chlapče? Ja len tuto. Potrebu. Posaď sa, zajedz si. Musíš veľa jesť. Tuk ti dá silu. Ďakujem, majstre. Tuk je energia. Jedz. Tuk na raňajky, tuk na obed. Mask večeri. Už vtedy som šípil, že s majstrom Zôr nie je niečo v poriadku. Raz ráno sa zobudil a povedal: keď už raz človek je tuk, tak má pozerať na to, aby ho jedol tam, kde je, a nie tam, kde nie je, ako ho vo väčšine prípadov je. Majster Zôr. Pochopili ste to? Ani nie. Ani ja. Kým mi došlo, aká je to celá blbosť, tak moja atletická postava bola dávno preč. Nepomohli ani čoraz tvrdšie tréningy, ktorými ma majster Zôr chcel zoceliť. Nakoniec som pokuse o úteky úplne zavrol. Odteraz myslím ja. Ty trénuješ, ako ti ja poviem. Ale ja si ťa nájdem, Plynár. Aj keby som ťa mal vyhrabať z podzeme. A pomstím ťa. Aj keby to malo trvať roky. Ja si ťa nájdem, Plynár! Nechcel som povedať pomstím ťa, ale pomstím sa. Ale v tom čase som žil už tak dlho v hore, že som nevedel správne formulovať. Ja sa s vami porátam. Neviem ešte ako, ale porátam. Dajte si zatiaľ rybí tuk. Tie mám pre špeciálne príležitosti. Pravý
Ojojojojoj, ryby. No tak, otvorte ten gágor, nech vám to tam nalejem. Čo to bolo za zvuk? Ja som nič nepočul. Neklamte, plinár, čo to na mňa hrajete? Už zase tuk. No, karierista špinavý. Zase ten zvuk. Čo to na mňa hrajete, plinár? Dobre teda, poviem vám tak, ako je. U kašiara som sa napil starého kefíru. A týmto vás žiadam v rámci zajateckých konvencií, aby ste ma okamžite rozpútali a umožnili mi vstup na toaletu. Poznám ja tie vaše kulehy. Veškerá toaleta sa vám zamieta. V tom prípade s tým nemôžem nič robiť. Ale pamätajte, o chvíľu sa tu ani vy nebudete cítiť ako doma. Viem, o čom hovorím. No dobre teda. Berte to ako posledné prianie. Ale to vám hovorím. Nejaké postranné úmysly. Plinár, mne neujedete. Jedna 0 pre mňa, Barica. Hej, Plinár, tak bude to. Už svitá. Mne je jedno, ja tam trhnem. Toto keby videl Biľak. Vždy to bol schopný agent. Ušiel tajným východom! Kde ste sa flákali, Plinár? Už dávno ste tu mali byť. Magnetická bulka o chvíľku prestane a vy sa tu len tak na tých svojich krátkych nožičkách premávate. Kašiar, robte volačo. Barica mi je v petách. Mali sme už dávno vyraziť do Ústavu národného utajenia. A mimochodom, tú maškarádu si môžete dať dole. Aj tak sa o vás okrem Baricu nikto nezaujíma. Haló? Ako? Áno. Prídem, áno. Takže, pravdepodobne sú už na stope prezidenta, takže čo chvíľa ho určite dolapia. No, predpokladám, že so mnou budú potrebovať prekonzultovať plán. Zvládnete to bezo mňa? Samozrejme, Pechalová, žiadne obavy. Ale pre istotu, keď to skončíte rýchlo, tak príďte za nami. Viete, kde to je? Vysvetloval som vám to. Áno, ja viem, je to zadný vetrák vo dvore. Presne tak. Tak to je on. Úrad verejného utajenia. Dúfam, že sa tam ešte prepchám. To ako myslíte? No, cez vetrák. Kedysi tam bol študentský labák. Keď nás nechceli pustiť dnu, chodili sme cez vetrák. Raz, dva sme robili pokusy. Tá búrka silne! To je len dobre. Pomôžte mi, sám sa nepritiahnem. Spoznávam to tu. Tu za týmito stenami sú priestory, v ktorých sú spisy o úplne všetkých, určite aj o vás. Musíme nájsť miestnosť so značením B13. Je tam schované transportné zariadenie. Je to síce už 30 rokov, ale dúfam, že bude fungovať.
vy musíte byť poručík Barica. Hej, som to ja. A vy dvaja skončíte naložený v tuku. A keď to skončím s vami, tak nájdem toho hajzla majstra z hôr. A ten skončí rovnako ako vy. Je mi vás ľúto, súdruh poručík. Ste mohli byť v celku riadny príslušník. Sám seba ľutujte, plinár. A mali by ste ľutovať všetkých ľudí, ktorí žijú v tomto meste. Ako to myslíte, Barica? Že ako to myslím? Podarilo sa mi podminovať zásobník pokromového tuku v tunajších potravinárskych závodoch. Všetci ľudia sa žijú pekne, masní kúpeľ. Vybuchne to presne o 4, 3, 2, 1. Utekajme, nie je času na cvič. Tu je to, ešte že to zasekol. Je to zaknuté. Uhnite, pán profesor, uhnite. Vyvalím dvere. Vy to, že neviete vyvalovať dvere. Uhnite, ja vám to ukážem. Aj, tieto sú voľaké pevné. Budeme to musieť skúsiť spolu. Socialistický tuk. Potrebujeme nejaké baranidlo. Budete musieť tie dvere vyraziť so mnou. To ako? Tvrdé ortopedické podrážky. Ja sa dám takto na ruky. Chyťte mi nohy a poriadne šklbnite. Rýchlo, šedíme. Nebojte sa. Silnejšie. Ešte viac. Šklbnite. Poriadne. Viac. Silnejšie. Ešte viac. Nebojte sa. Silnejšie. Sakra. Ešte viac. Tak to asi nepôjde. Nič sa nedá robiť, plinár. Musíme tie dvere vyraziť mnou a hlavou napred. A ste si istí? Som už starý. A tú 30-ročnú technológiu zvládnem aj polovráčený. Tak to ma chyťte za kabát. Rozbehneme sa. Tak, dobre. Na 3. 1, 2, 3. Haló, pán profesor. Gajdoš. Plinár. Tie skúmovky, z toho si nič nerobte. Sám by som to lepšie neurobil. Nebojte sa, raz vás niečo bude. Zadržte, preboha! Ako môže človek ako vy spraviť niečo také? Počujete? To vám už naozaj na ničom nezáleží. No. Počujete? No tak. Prosím vás, videla som vás v okne. No a čo? Ale ja viem, že nemôžete byť až taký zlý. Človek s takým pohľadom ani nemôže byť taký zlý. Ja viem, ublížili vám. Ale to nemôžete takto. Vy sa teraz nemôžete každému pomstiť. Chápete? No, pozrite sa. Veď vy ste vzácny človek. Ďakujem. Vy ste prvá, ktorá mi priamo do očí povedala, čo si o sebe myslím. No vidíte, ako sa to vlastne voláte? Poručík Barica. Barica. Barica? Čaba. Čaba, krásne. Čaba Barica. Ja som Beata. Áno, áno. Čaba Barica, Beata. A vy tu čo robíte, Pechalová? Povedzte tomu svojmu Rómeovi, nech vyvalí dvere, za chvíľku skončí magnetická búrka a túto plinára nedostaneme do minulosti. Uhnite.
Tak toto je ono, transportné zariadenie. Tak poďte, plinár, skúsime to. Kde si bol, Michal? Už som si myslela, že sa nikdy nestretneme. To vieš, mal som pracovné povinnosti. Ale od dnes sa to všetko zmení. Udával som, zatýkal. Myslel som len na vlastné dobro a pritom som zabudol na všetko krásne okolo nás. Ale už som sa zmenil. Je zo mňa nový človek lepší. S prácou na bezpečnosti som na dobro skoncoval. A budem rád, keď sa zo mňa stane, tak ako z Janča, obyčajný disident. A to čo je, Michal? To je sneh, Tereza. To je sneh. A tak sa Michal zmenil. Stal sa z neho nový človek. Lepší. Prešlo pár rokov a totalitný režim padol. Potom to už išlo s Michalom len do kopca. Vďaka priateľom získal okamžite široký vplyv. Všade sa o ňo išli potrhať. A na ministerstve, tam ho na rukách nosili. A to bol iba začiatok. Čo bych za to dal, kdyby som tak mal v Americe menší kapitál. Farmu v Nevade, zlato v Granáde, o tom som vždy v mladosti snieval. V Mexiku na koni po prériách cválal, seňorita na gitare lásku vyznával. Žiť si stále v tom, s koltom za pásom, to by bol pre mňa život ideál. Prosím vás, kašiar solo. V Mexiku na koni po prériách cválal, seňoritám na gitare lásku vyznával. Žiť si stále v tom, s koltom za pásom, to by bol pre mňa život ideál. Mexiko. Na Mexiku na koni po prériách cválal, seňoritám na gitare lásku vyznával. Žiť si stále v tom, s koltom za pásom, to by bol pre mňa život ideál.